Gita šíri dobré meno športovej gymnastiky pod Tatrami už bezmála 4-10 ročia. Pomohla stovkám detí prehlbiť ich vzťah k športu. My sme sa pozreli do kuchyne popradských gymnastiek aj s našou kamerou, aby sme vám priblížili, na čom aktuálne v klube pracujú. Čo je pre plavcov voda, je pre športové gymnastky telocvičňa s náradím. Úplná nevyhnutnosť na ceste vpred. V Gite to dobre poznajú a ponúkané možnosti sa snažili v uplynulých mesiacoch maximálne využiť. V rámci možností sme sa snažili, aby deti dokázali udržať svoju kondíciu. Našťastie boli sme vítaní v telocvični v Detve, kde spolupracuje hlavne naša pani trenérka, je ochotná cestovať s dievčatami. Tento rok to bolo veľmi náročné, lebo sme mali online tréningy. A tak sme si aspoň tú kondičku udržiavali doma. Jedna pani rozhodkyňa bola online a jedna tu bola fyzicky a my sme cvičili pred ňou a oni nás bodovali. Klub absolvoval rôzne typy súťaží. Čo sa ponúkalo, tam ich prihláška nechýbala. My sme sa snažili zapojiť do všetkých súťaží, ktoré bolo možné absolvovať. Ale máme potom aj gymnastiku pre všetkých, to je vlastne C kategória. Je v rozdiele vlastne v náročnosti a obťažnosti tých daných prvkov. A naše dievčatá vlastne momentálne súťažia v B kategórii a mali sme krásne umiestnenia. Máme nadané 4 dievčatá, ktoré by sme chceli vlastne týmto smerom ťahať. Som aj chodila na sústredenia. A dopadlo aj celkom dobre. Som vyhrala 3. miesto na slovenskom pohári a bola som veľmi šťastná. Kúzlo a krása športovej gymnastiky očarí dievčatá už v prípravke. A to treba podchytiť. Ja sa venujem, máme takú malú terasu skupinku dievčat, ktoré vlastne zatiaľ pripravujeme, ako majú cvičiť, takto na súťaže. Zatiaľ len tak, akože také priateľské, ale hlavne našim cieľom je posunúť vpred tie dievčatá. Povedzme, že budem súťažiť, ale ešte sa musím veľa naučiť a musím byť väčšia. Talentov má Gita dostatok. Trenérky robia všetko preto, aby ich dokázali pripraviť aj na náročnejší program. Momentálne máme aj takú možnosť, že ťaháme dievčatá do regionálneho centra talentovanej mládeže, kde vlastne a veríme, že sa niektorá z nich dokáže presadiť a získať to miesto tam, aby mohla mať možno lepšie podmienky na trénovanie. Keďže ja som ešte len nedávno začala cvičiť v Bčku, tak zatiaľ môj najlepší výkon bolo 9. miesto a z toho som tiež veľmi rada. Chcela by som sa dostať aj na väčšie súťaže, čo sú napríklad majstrovstvá Slovenska, alebo aj, aby sme tu mali lepšie podmienky, Molitanovú jamu. Mladé športovkyne priťahuje ku gymnastike aj elegancia a najmä túžby. Chcem dobre vyzerať, chcem dosiahnuť až na olympiádu aspoň. Chcem byť vždy lepšie a lepšie a preto tu chodím. O tom, že športová gymnastika vie zapustiť korene v niekoľkých generáciách, má Gita živý doklad. Pomocníčku, ktorá vie pomôcť a vie, o čom to celé je. Moja mamka chodila na gymnastiku tu do klubu, aj moja sestra, aj ja som chodila a teraz chodím pomáhať a baví ma to. Na hemženie detí okolo kladiny, bradiel či žineniek láskavým okom hľadí aj legenda popradskej gymnastiky, trenérka a spoluzakladateľka Gity Julka Mikšovská. Ja do telocvične chodievam už len občas. Veľmi ma poteší, keď vidím tú prácu tréneriek, ktoré som vlastne vychovala ešte ja. Cvičili pri mne a teraz odovzdávajú tie svoje skúsenosti oni týmto našim nádejam gymnastickým. A chcela by som len povedať, že verím, že sa im bude dariť. Robia to dievčatá dobre, čo ma veľmi teší. A vždy rada prídem, keď ma zavolajú a prípadne im poradím.